Stáli pri nich všetci svätí. Autobus s 30 ľuďmi skončil dnes pri Polúvsi, nedaleko Rajeckých Teplíc v Priekope. Hrozivo vyzerajúca nehoda si našťastie nevyžiadala žiadnu obeť. V nemocnici skončilo 9 ľudí. Toto je pohľad, ktorý sa naskytol cestujúcim v autobuse tesne pred pádom do Priekopy. Na hrôzu a strach nezabudne ani 16-ročná Petra. Zlakala som sa hlavne preto, keď asi sa mi vybil dých, lebo som sa nemohla nadýchnuť. A všetci sme boli doudieraní a vystrašení hlavne, lebo sme nevedeli, čo sa deje. Okrem Petri sedelo v autobuse ďalších 28 cestujúcich. V nemocnici skončilo napokon 9 ľudí. To, že nikto neprišiel o život, je jedno obrovské šťastie. Tieto nové autobusy sú konštruované tak, aby v prípade takýchto ťažkých dopravných nehôd nedochádzalo k zraneniu cestujúcich alebo vodiča v dôsledku deformácie karosérie alebo deformácie celého vozidla. V nemocnici zostávajú ešte dvaja cestujúci, ktorí majú zlomené stavce. Ani u jedného z vodičov alkohol nezistili.